Ahojte, moje meno je Peter a toto je posledná epizóda, v ktorej si ukážeme, ako nastaviť Lombok pre celý projekt. Taktiež na konci tejto kapitoly si zhrnieme, aké sú výhody a nevýhody Lomboku. Poďme teda na to. Ak chceme nastaviť niektoré atribúty pre Lombok plošne pre celý projekt, budeme na to potrebovať vytvoriť jeden nový súbor. Že vytvoríme si lombok.config, ktorý nám automaticky rozoznalo a tuto vieme potom zadávať rôzne parametre a priraďovať, či chceme, aby sa teda vykonávali alebo nie. Takže môžeme si vytvoriť napríklad getter, lombok getter no is prefix, tak ho skúsime nastaviť na true a môžeme si teraz vytvoriť ešte v teste tutorial 5, takže package tutorial 5. Môžeme si tam dať teda klasu configuration a sem si dáme nejakú premennú, napríklad boolean value, znie lepšie. Tak vytvoríme si ešte jednu triedu, lombok demo test, v ktorej vytvoríme metódu test. Tak a môžeme teda vyskúšať, či nám funguje ten prefix. Takže sem si dáme getter a tým pádom by sme mali dostať, ak som to teda správne nastavil, no is prefix na true. Takže mali by sme tu dostať miesto is value get value. Takže poďme si to vyskúšať. Tak. Takže miesto is value tu máme get value. Tak, môžeme si to priradiť do nejaké hodnoty. No a keď vlastne teraz zmeníme späť, defaultne je to na false, tak sem dostaneme kompilačnú chybu, pretože sa tam nachádza is value. Takýchto možných konfigurácií je tu viacero. Popravde neprišiel som na žiadne, ktoré boli nejak extra výhodné, aj keď niektoré sa asi možno tam nachádzajú, ale lebo poväčšinou chcete konfigurovať všetko zvlášť, nechcete chainovať nejaké akcesory alebo robiť všetky premenné ako final. S týmto by som možno veľmi opatrne, keď už, ale čo by sa z tohto dalo využiť, tak možno by som tam dal takúto jednu feature, že nepoužívať gettery v toString metóde. Hej. Neviem teraz, či je to na true alebo false defaultne, ale môžeme si to ešte vyskúšať. Takže vygenerujeme si sem aj tu string. Tak. Môžeme si pozrieť, teda, čo nám to pregenerovalo. Teraz tu máme miesto getteru napriamo použitú premennú. Keď ideme späť do konfiguráku, tak môžeme to zmeniť. Tak a miesto toho tu máme teraz metódu isValue. Takže je tam zavolaný getter. Takže takéto možnosti nám ponúka náš konfiguračný súbor. Zoznam všetkých konfiguračných atribútov máme vlastne v ponuke a taktiež o mnoho lepšie vysvetlivky máme v dokumentácii na oficiálnej stránke. Tam vlastne pod každou anotáciou, či už getter, setter, konštruktor a podobne, pod každou máme všetky možnosti, čo tam vieme zadať, ako to použiť, čo sa presne stane. Takže toto by bolo asi všetko k tomuto konfiguračnému súboru. Poďme si teda zhrnúť všetky výhody a nevýhody
tejto knižnice. Môžeme si to ukázať priamo na projekte. A teda otvoríme si najprv triedu Person a vidíme, že ako prvé by sme mohli dať za výhodu, je to veľmi čitateľný a prehľadný kód oproti klasickej Jave, oproti klasickým getterom, setterom a podobne. Ďalšou obrovskou výhodou je to, že šetrí čas pri písaní. Lebo naozaj jednou anotáciou dokážem obsiahnuť x riadkov kódu. Keď si spomínate, tak v druhej časti sme mali okolo 69 riadkovú triedu a tu je vlastne iba 21 riadkov. Takže nielen je to čitateľnejšie, ale aj to šetrí čas. No a treťou výhodou, že je to open source. Takže to môže používať úplne hocikto. Čo sa týka nevýhod, tak tu máme tiež nejaké. Ak by sme sa rozhodli zbaviť sa tohto frameworku, tak by nám to mohlo zabrať nejaký čas, pretože delomboking všetkých getterov, setterov, konštruktorov a podobne, to proste, keď už máte väčší projekt, tak asi by ste do toho nešli. Radšej si ten lombok ponecháte. Ďalšou nevýhodou môže byť debugging. Keď tu máte takýto getter, tak vlastne áno, je to také, že máte to skompilované a niekedy sa nad tým ťažko zamýšľa, že ako to funguje, ale zase na druhej strane preto odporúčam použiť lombok len pri takých jednoduchších funkcionalitách, ako sú gettery, settery, konštruktory, kde proste nedávate žiadnu biznis logiku. Niečo, čo vám proste len šetrí čas a nesťažuje život zbytočne. Zostali nám ešte dve nevýhody. Prvá z nich je, že musíte mať nainštalovaný plugin od Lomboku vo vašom vývojovom prostredí. A druhá nevýhoda je to, že sa generovaný kód nezobrazuje v Javadoc. V tejto sérii sme si ukázali základné anotácie z Project Lombok. Výhody, ktoré nám táto knižnica ponúka, prevyšujú nad nevýhodami a použitím tohto projektu sa viem sústrediť viac na biznis logiku miesto nudného mechanického písania kódu. No a tam, kde sa nám Lombok nehodí, si napíšeme starý kód. Ak sa ti video páčilo, daj odber. Ak máš nejaké otázky, môžeš využiť diskusiu pod videom. A v prípade, že by si chcel pracovať v spoločnosti Unica GSC, môžeš nám poslať svoj životopis. Vedeli ste o tom, že knižnica Project Lombok je kompatibilná s mapovacím frameworkom Mapstruct? Stačí, keď od verzie 1.18.16 pridáte závislosť na Lombok Mapstruct Binding.